finančné prostriedky. Takže ešte určite minimálne táto rozhľadňa v najbližších rokoch plánovaná je. A či to už bude iniciatíva cez miestnu akčnú skupinu, alebo to bude individuálne iniciatíva mesta Hnúšťa, to uvidíme. To znamená, že ste ešte v tomto smere nepovedali posledné slovo? Určite nie, ale zase nechceli by sme, aby rozhľadňa bola v každej jednej obci. Strátilo by to na tej výnimočnosti. Určite vymyslíme nejaké ďalšie iné aktivity, ktoré budú takéto služby rozvíjať v regióne. Patrí k ním napríklad aj ten naučný podnik Teliakovce, Magínhrad alebo pod Magínhradom, ktorý je tesne pred ukončením. Áno, patrí aj on k tomu, aj keď vlastne jeho realizácia je problematickejšia v tom, že sa nachádza v katastrof dvoch obcí. To znamená, že jedna časť sa realizuje cez projekt obce Nižný Skálnik a druhá časť sa realizuje cez projekt mikroregiónu Rimava a Rimavica a to je na území obce Vyšný Skálnik, teda susednej obce. Obidva sú však financované prostredníctvom miestnej akčnej skupiny, jeden cez program rozvoja vidieka, cez iniciatívu LEADER a druhý cez grantový program miestnej akčnej skupiny, ktorý spolufinancujú všetky obce zahrnuté do miestnej akčnej skupiny, za čo im patrí veľké poďakovanie. Nakoľko to nie je úplná samozrejmosť, aby obce spolufinancovať takéto aktivity miestnych akčných skupín. Určite je to aj ochota tých obcí, aby sa smerovali povedzme do katastra jednej obce, teda peniaze zozbierané zo všetkých účtov obcí. Presne tak a my razíme aj tú myšlienku, že partnerstvo nie je len o zdieľaní výhod, teda tým, že máme možnosť získať nejaké finančné prostriedky, realizovať aktivity, ale aj o tom, že treba zdieľať aj takéto veci, ako je napríklad finančné prostriedky. Poprosím vás, ak by ste prišli bližšie, začali by ste. Vážení prítomní, ja vás srdečne vítam. Hovorí sa, že do tretice všetko najlepšie. Po Magínhrade, po Rimavskej bani sme teraz tu na Láze Slopovo a to je také troška symbolické, pretože zišli sme sa z troch dolín. Z Kokavy, z Utekáča, z Klenovca a Hnúšte. Takže tak, ako sme niekedy si vydali naše prvé CDčko z troch dolín, dúfajme, že aj na túto našu novootvorenú rozhľadňu budú chodiť zo všetkých kútov našej krajiny, nie len z týchto troch dolín. Poprosím o príhovor pani starostku Klenovca, pani Kaštanovú. Vážení prítomní, dnešný krásny slnečný deň, 22. august 2015, je akoby predurčený v Klenovci na niečo výnimočné. Tento deň sa zapíše do dejí našej obce oficiálnym otvorením rozhľadne na Láze. Túto slávnostnú udalosť nenechali ujsť mnohí z vás, turisti, milovníci prírody, alebo tí, ktorí chceli byť len tak pri oficiálnom otvorení našej rozhľadne. Okrem zvýšenia turistickej atraktivity tejto lokality má rozhľadňa aj význam spoločenský,
lebo bude slúžiť ako miesto pre stretávanie sa milovníkov prírody, na prechádzky turistov, výlety školákov a prípadne sa stane aj miestom konania podujatí, ktoré sa stanú pre našu obec tradičnými. Z týchto dôvodov sa aj samospráva obce Klenovec rozhodla spolupodieľať na projekte výstavby rozhľadne na Laze v rámci projektu realizovaného miestnou akčnou skupinou MAS Malohon ako projekt cezhraničnej spolupráce s Českou republikou. Hoci stavba nie je veľmi náročná, ale jej predrealizačná príprava náročná bola. Projekt bol schválený až na 3. krát. Najprv nebol schválený slovenskou stranou, ale v českom projekte schválený nebol. Keď sa to podarilo na českej strane, na Slovensku už neboli platné doklady. A tak až na 3. krát sa to podarilo na oboch stranách. Nebudem opakovať údaje, ktoré si môžete prečítať na informačnej tabuli. Ale nemôžem nespomenúť jeden fakt jej zrodu, ktorý sa tam nedočítate. Prvá myšlienka bola od Uja Antala, ktorý tu stojí, ktorý na Laze žil a oslovil ma so svojím prianím, aby sa tu postavila rozhľadňa, že aj on pomôže a dá aj nejaké drevo. Keď prišla ponuka spolupráce na tomto projekte od Masky, neváhala som. Uvažovali sme aj o iných lokalitách, ale ja som okamžite bola rozhodnutá pre Las. Ujov Antalov návrh prišiel pred 4 rokmi a som veľmi rada, že pri svojom vysokom veku je tu s nami pri jej otvorení, dokonca ju bol pozrieť už pred nami a vyšiel aj hore. Rovnako som rada, že sú tu všetci, mnohí z tých, ktorí tu vyrastali, na rodičovskom majetku a takisto mnohí, ktorí na tomto území hospodárili alebo tu dodnes chalupárčia. Verím, že sa otvorením rozhľadne stane Las obľúbeným miestom aj pre ďalších. Prajem si, aby rozhľadňa plnila aj reprezentatívny účel a zviditeľnila náš región. Keďže sa nachádzame na hranici s obcov Kokava nad Rimavicou, verím, že spoločne sa nám podarí udržať prístupové cesty z oboch strán a rovnako aj jej okolie. Pevne verím, že budeme na ňu všetci hrdí a že nám bude slúžiť celé 10 ročia a že neopúsi ruku vandalov. Všetkým návštevníkom želám nádherný výhľad na našu klenovskú prírodu z tohto miesta, ktorý bude v každom ročnom období iný, dokonca pri každej návšteve tejto rozhľadne bude určite iný. Želám si, aby sme tento úžasný výhľad mohli dopriať čo najväčšej skupine ľudí rôznych vekových kategórií, lebo tento výhľad na našu malebnú krajinu naozaj za to stojí. Za zrod rozhľadne ďakujem rodine Antalovej za poskytnutie pozemku na výstavbu rozhľadne. Elenke Kubaliekovej a inžinierke Mirke Vargovej z miestnej akčnej skupiny MAS Malohon, poslancom obecného zastupiteľstva obce Klenovec, realizátorovi stavby inžinierovi Bystrianskému a dobrovoľníkom z Kokavy za zvon na rozhľadni. Po slávnostnom prestrihnutí pásky pozývam všetkých prítomných na vystúpenie na rozhľadňu, ale postupne, a pozývam všetkých na občerstvenie, ktoré pripravila obec Klenovec a MAS Malohon, a prajem vám všetkým príjemne strávený dnešný deň. Ja by som teraz slovo odovzdala Ujovi Antalovi, aby povedal pár slov. Tu všetkých na Slopovom na Laze vítam vás v mene, už som starec, najstarší človek, tak už to nahám to na synovca. Tak vám poviem viacej. Ja som farár nebol Janka dala myšlienky za rodinu. Strýko sa na mňa vyhovoril, ja už len naozaj veľmi krátko. Sám osobne v týchto miestach som vyrastal do skončenia strednej školy s bratrancom a aj so sestrou. Boli to veľmi ťažké časy v tom čase, kto sa na to pamätáte, hrdlačiť na sedliactve. Ale o to krajšie máme teraz spomienky na všetko to, čo sme tu zažili. Od pasenia kráv,
od poľnohospodárskych robôt, od orania, siatia, zberania. O takomto čase zazvyklo mašinovať, takže o to krajšie máme spomienky a o to radšej sem na tieto miesta chodíme. To si želajme a všetkým, ktorí sem prídu, aby boli radi, že si výlet na las ponad Klenovec a ponad Kokavu spravili. Všetko najlepšie. Ďakujem. Tak už len zo pár údajov pred tým, ako prestrihneme pásku. Ja by som len rada zdôraznila, že na všetky takéto aktivity sú potrebné okrem ľudí a času aj finančné prostriedky, takže netreba zabúdať, že to bolo spolufinancované z Európskeho poľnohospodárskeho fondu pre rozvoj vidieka, zo štátneho rozpočtu, z miestnej akčnej skupiny a teda 10% prispela aj obec Klenovec zo svojho rozpočtu. Druhý fakt, ktorý by som chcela zdôrazniť, že nebol to projekt len o rozhľadni na Slopove, alebo na Láze Slopovo, alebo už som videla aj Pasiečky Slopovo. Komplikovaná lokalita, ale veľmi krásna. Súčasťou tohto projektu bola aj výstavba rozhľadne na Maginhrade a mnohí ste očakávali, že krátko na to bude otvorená aj táto rozhľadňa. Žiaľ, takmer každý víkend bola nejaká akcia, čiže skorej sa to nedalo. Čiže táto rozhľadňa, potom nejaké propagačné materiály a vyznačená konská trasa medzi rančmi na Zapači a Rimavským Brezovom. No a tretí fakt, v ktorom zhrnie viacej bodov, na ktoré som zabudla, onedlho by mali pribudnúť na rozhľadni také panoramatické panely, na ktorých by aj teda návštevníci zo širšieho okolia, ale aj z bližšieho vedeli rozpoznať, čo teda z tej rozhľadne vidia. A pri tých ďakovných veciach ja by som rada poďakovala z kokavskej strany pánovi Vranskému a ľuďom okolo neho, ktorí nám takmer pravidelne každý týždeň posielali nejaké fotografie o tom, čo sa tu v okolí rozhľadne deje. Čiže my sme mali ten najlepší monitoring tohto projektu, s akým sme sa doteraz stretli. Čo nás naozaj veľmi teší z toho, že ľudí tá rozhľadňa zaujala a zobrali si ju za svoje. To je to najdôležitejšie, aby sa naozaj nezničila a aby sa z jej okolia nestalo smetisko, ako sme sa stretli napríklad pri Maginhrade. Čiže vážme si ju, nie je to úplná samozrejmosť a ľudia tu vynaložili nemalú námahu na to, aby tu teda stála. Takže z mojej strany toľko. Ďakujeme vám všetkým, že ste sa tu stretli v takom hojnom počte. Užite si túto atmosféru, potom si samozrejme užite aj tie lety tých paraglidistov a rogalistov. A ja už teraz by som poprosila o prestrihnutie pásky Stanislava Bystrianského, zhotoviteľa, pani starostku Zlatu Kaštanovú a predsedníčku miestnej akčnej skupiny Olgu Maciakovú. Ja len na doplnenie, že prihovárala sa nám inžinierka Mirka Vargová z miestnej akčnej skupiny, kto nepozná. Takže veľká zásluha na tom, že tu rozhľadne tu máme aj jej a pani Elektrine. Takže nech sa páči. Natália. Dobre vidno? Počkaj. Poď na bok, spred kameru. Ešte prepoďte, ak len tak podržte. Je to stranu, keď držíte. Ešte trošku. Dobre, takže... Ďakujem pekne. A teraz by ste mali ísť teda ako...
To si stará. Hej, stará konečne. Toto som ja, toto ste mať. vy? Toto je Janov otec, toto je môj otec a to stará mať. A tam zina, to je horeka. Na kope, toto je strýko na kope. Hej, to strýko. Toto som ja. Toto je u tento ujo. Toto je Paľo, Varike otec, Varike muž. Tejto. A toto je Piliarik, nie? Nie, to je jeden môj kamarát, čo To sa len zo podobá na strednej školy prišiel. Sa nachodí do nás. A jeho otec a moja starka, tá rovná bratectva. A kde ste mali tú korešu, čo to Postavte sa! Boli posledňa aj my. Už som bol hore. Thank you.
Dobrý deň. Už ste lietali vy niekde? Nie, Prvý raz? áno, Je tam strach? nie. Báť Ale trošku báť sa treba vždy. Tak. Ja by som sa bál. A ja sa bojím. Iba inštruktáž ste mali, alebo vôbec si nelietal ešte? Vôbec ešte. Dobre, tak predposledná fotka. Tak dúfam, že nie je posledná. Šťastlivo, chlapi. Ďakujeme.